Takže vážení kamaráti, milí dobrovoľníci, chcel by som vám poďakovať za tú vašu ochotu a za to, že ste sa vôbec zapojili do nášho výberového konania. Poslali ste nám životopis a dnes vám prinášam nejaké informácie o tom, ako bude prebiehať generálny tréning 22.2016 o 10.00 v Grand Hoteli Jasná v Demenovskej doline v kongresovej sále. Plán je asi nasledujúci. O 10.00 sa všetci stretneme v kongresovej sále, kde si urobíme krátku prezenčku. Ja vám vysvetlím základné informácie, čo vás očakáva počas celého podujatia, aké práce od vás čakáme, že urobíte, kde budete bývať, ako to je so stravovaním, ako je to s dopravou, koľko budete mať voľného času, vysvetlia sa konkrétne benefity. Potom si rozdáme vaše životopisy. Prídu moji kolegovia z organizačného výboru za každú pracovnú komisiu a títo s vami vykonajú jednotlivé pohovory a budú si vyberať z vás tých svojich spolupracovníkov, ktorí im majú pomôcť zorganizovať svetový pohár. Čiže, ak sa vrátim k timeplánu, Jasná, 10.00, Grand Hotel Jasná, kongresová sála, začiatok, úvodné slovo, prezentácia, ktoré si beriem ja. Následne prídu moji kolegovia so životopismi, ktoré dostanú v piatok, čiže budú na vás nabrifovaní, budú pripravení, preberú s vami základné veci, oťukajú si vás, porozprávajú sa, vysvetlia vám mnohé veci, ktoré sú vám nejasné a budete odchádzať s tým, že budete jasne zaradení do tej ktorej pracovnej pozície. Po týchto rozhovoroch s mojimi kolegami, ktoré budú trvať cca 2 hodiny, 2,5 podľa toho, koľko vás bude, lebo sa predpokladá, že príde 300 ľudí, 300 dobrovoľníkov, si znova prejdeme, urobíme záver a tí z vás, ktorých sa to týka a ostávajú po 19.2. už v stredisku Jasná až do konca a ktorým prišiel o tomto e-mail a dohodli sme sa na tom, ostávajú v stredisku Jasná, ostatní idú domov, aby 2. do 16.00 2.3. do 16.00 nastúpili na svoje ubytovacie zariadenie. Takže záver a zhrnutie. Sobota, 20. február 2016, 10.00, generálny tréning v Grand Hoteli Jasná, Demenovská dolina, hore. A veľa vás sa pýta, ako sa tam dostanete. Pozrite si stránku www.jasna.sk, kde nájdete mapu s časovým rozpisom všetkých skibusov, ktoré do doliny jazdia a nemáte problém byť na čas v Demenovskej doline. Môžem vám povedať, že máme vytlačené všetky životopisy. Všetci, ktorí ste zaradení v nejakom zadaní, ako buď v Commercial komisii, v Green Patrole, alebo aj ste nezaradení a ste náhradníci, počíta sa to, či hore prídete, či sa s nami budete rozprávať a to zaváži najviac. Ďakujeme za vašu dôveru a vidíme sa v sobotu v Jasnej. Ďakujem.